Takže obaja, aspoň to bude mať ľahšie. Vidíš, chcel mi dať pusu na nos. Aj ty sa páčiš mne. Olaf, nepostavila ťa Elsa? Áno, prečo? Nevieš, kde je? Fascinujúce. Áno, prečo? Nemohol by si nám ukázať cestu? Áno, prečo? Ako to funguje? Au. Prestaň, Sven, snažím sa sústrediť. Áno, prečo? Poviem ti prečo. Chceme, aby Elsa vrátila leto. Leto? Ó, neviem prečo, ale vždy sa mi páčila myšlienka leta a slnka a všetkého horúceho. Naozaj? Zrejme nemáš veľa skúseností s horúčavou. Nie, ale niekedy celkom rád zavriem oči a predstavujem si, aké to bude, keď príde leto. Krídla včiel, páper je púpav, strieda peľ a ja budem robiť to, čo v lete sneh robí. A drink v ruke mám, môj sneh na horúci piesok dám, rád moje telo do bronzova opálim. A potom konečne uvidím, že čo v lete robím raz a zistím, čo sa stane s pevnou vodou letný čas. Tiež som zvedavý, či nám niekamož uvidí, že som väčší frajer, viac než keď mraz chladí. Babam, babu, babababababu, veď každý má rád teplo i chlad, tak nechajme ich sa doplňať. V zime je lepšie v izbe pod dekou, no v lete budem najšťastnejším. Snehuliakom! Aj keď je život krutý, sny mi zjasnia tvár, sny o ležaní na slnku, keď paru vypúšťam. Pod modrou oblohou budete tam tiež so mnou. A ja konečne sám si rád vychutnám čas letný. Ja mu to poviem. Neopováž sa! Čas letný!